Odborári na Slovensku šíria rebríček Eurostatu, podľa ktorého máme 6. najnižšiu minimálnu mzdu v Európskej únii. Prvým problémom tohto porovnania je, že tam chýbajú krajiny, ktoré nemajú minimálnu mzdu. Takýchto krajín je 9 a ak tieto krajiny prirátame do tohto rebríčka, tak sa Slovensko posunie niekde do stredu. Druhý problém je, že tento rebríček sa pozerá na polohrubé mzdy. To je arbitrárna mzda, ktorú vidíte na výplatnej páske a je niekde medzi mzdovými nákladmi a čistou mzdou. Na Slovensku platia zamestnávateľia relatívne vysoké odvody, čo opticky znižuje našu minimálnu mzdu. Keby sme spravili odvodovú reformu ako v Litve, tak by na Slovensku vzrástla minimálna mzda na nejakých 946 eur. Posunuli by sme sa v rebríčku vyššie, ale zároveň zamestnanci by mali rovnaké čisté mzdy. Tretí dôvod je, že nezohľadňuje mzdovú úroveň v krajine. Preto musíme sa pozrieť na ukazovateľ, ktorý hovorí o podieli minimálnej mzdy na priemernej mzde. Ak sa pozrieme na takýto ukazovateľ, tak Slovensko dosahuje úroveň 45%, čo je 6. najvyššia úroveň v Európskej únii. Takže nie je pravda, že na Slovensku máme nízku minimálnu mzdu.